Láska je najväčšie slovo v kabale. Láska v kabale neznačí to, že ja mám rád ženu moju, deti, rybu, že mám rád, alebo nejaké jedlo, alebo moje auto, alebo môj dom, alebo stromy, alebo živočíkov, alebo celý vesmír a všetko. Tuná láska znamená, zase to kabalistické slovo, jak povedzme, srdce je túžba. A láska znamená spojenie. Keď my povieme láska, tak my rozprávame o spojení. Lebo toto je veľké, vysoké kabalistické slovo. A my len toto musíme dosiahnuť, spojiť sa ničia. Dve túžby musíme spojiť a v tom momente máme nekonečnú lásku, nekonečné spojenie. A nekonečné spojenie je podobné ako on, stvoriteľ.